Toto video vás najväčšou pravdepodobnosťou zastihlo počas tropických horúčav leta roku 2018. No a v takýchto horúčavách ľudia obliekajú na seba takéto trička, polokošele, tielka, skrátka dobré oblečenie, ktoré bude čo najľahšie, najvzdušnejšie, v ktorom sa nebudú potiť. No a prečo o tom hovorím? Pretože jeden z modelov podnikania na Amazone je aj predaj tričiek. No a o tom, ako predávať trička na Amazone, o tom bude to dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel podeliť o jeden z mnohých a možných biznis modelov, ktoré umožňuje Amazon tretím stranám. Pravdepodobne Amazon ako jeden z najväčších, ak nie najväčších e-shopov na svete poznáte, možno ste si tam niekedy niečo kúpili. Amazon je naozaj výnimočný jednak svojou zákazníckou starostlivosťou, to znamená, že zákazníka skutočne kladie na prvé miesto, ale okrem toho je Amazon špecifický a výnimočný takisto aj tým, že ponúka veľmi veľa možností, ako využiť jeho obrovský záber, to obrovské oslovenie tej zákazníckej základne na vaše vlastné podnikania. To je veľmi zaujímavá skutočnosť. V tom dnešnom videu budem teda hovoriť o tom, ako využiť Amazon na predaj tričiek, ale pokiaľ by vás zaujímali ďalšie modely, business modely, ktoré súvisia s Amazonom, tak nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde v sekcii podcast nájdete niekoľko týchto modelov spomenutých. Je možné, že o nich budem hovoriť aj v ďalších videách. Takže Amazon je teda špecifický tým, že umožňuje tretím stranám, to znamená ľuďom ako ste vy alebo ja, využívať ich ekosystém na to, aby ste ponúkali nejaký svoj tovar. Už ste pravdepodobne počuli o tom, že na Amazone je možné kúpiť e-booky, máte možno vlastný Kindle alebo čítačko, tam si stiahujete e-booky, ktoré ste si kúpili na Amazone. Potom napríklad ste počuli o tzv. Predaji private label produktov na Amazone, to je predaj produktov pod vašou vlastnou značkou. A sú tam ešte ďalšie business modely, o ktorých teraz nebudem hovoriť. Ako som povedal, dostajme sa k tomu možno niekedy na budúce. Inak pokiaľ vás to zaujíma, o niektorých modeloch som už hovoril aj na svojom videokanáli, ale pokiaľ by vás zaujímali ďalšie modely podnikania na Amazone, tak mi to určite dajte vedieť do tých komentárov. Takže poďme teda na ten samotný model podnikania alebo predávania tričiek na Amazone. Tento model bude zaujímavý pre vás, pokiaľ ste dobrý dizajner, kreatívec, ktorý možno už sám vymýšľal nad nejakými vlastnými dizajnami, možno ste si sami navrhli niekoľko tričiek, ste zručný vo Photoshope alebo v nejakom inom programe, ktorý je teda určený na dizajn nejakých kreatívnych výrobkov, a medzi teda kreatívne výrobky trička, také tie originálne trička, určite by som to zaradil. Takže pokiaľ máte túto prvú schopnosť, túto zručnosť, že viete byť kreatívny, máte teda to vizuálne, takéto výtvarné cítenie, tak potom naozaj toto by mohla byť pre vás cestička, po ktorej sa môžete uberať, pretože niekedy práve zrovna u tých kreatívnych profesí je problém v tom, že veci, ktoré robia, sú síce pekné, ale není o tých ľuďoch veľmi počuť, nevedia sa nejakým spôsobom pretlačiť na trhu a tak ďalej. Majú skrátka dobre veľmi často hlboko do peňaženky, že v takom protiklade k tej ich zručnosti, že videl som množstvo remeselníkov, zručných majstrov, ktorí robia nádherné, skutočne nádherné estetické veci, ale nevedia to dostať na trh. Tak to je na margo toho, ako je to s tými kreatívnymi profesiami. Samozrejme zase zovšeobecňujem, nemusí to byť vždy za každej okolnosti tak, ale veľmi častokrát to tak je. Takže prvá podmienka je, že máte alebo máte vzťah k tomu vizuálnemu umeniu, ale nie je to úplne nevyhnutné.
Netreba sa toho báť, že pokiaľ by ste naozaj neboli lumen v práci s Photoshopom alebo teda slniečko naposledy ste nakreslili niekedy na základnej škole, tak sa vôbec toho nemusíte mať, pretože ďalšou z dobrých alebo vhodných podmienok je, že viete správne určiť, aké to tričko, aký ten dizajn je vyhľadávaný potenciálnymi zákazníkmi a viete tento dizajn určitým spôsobom rebrandovať alebo recreation znovu vytvoriť. Môže to mať takú formu, že vy napríklad nájdete na Amazone trička, ktoré sa veľmi dobre predávajú v nejakom špecifickom segmente trhu. To môže byť napríklad milovníci koní, milovníci mačiek, milovníci psov, milovníci kryptomien a tak ďalej. A pokiaľ sa vám daný dizajn zapáči a vidíte, že daný dizajn je kupovaný a to vidíte podľa tzv. BSR alebo bestseller ranku, každý produkt na Amazone má svoj vlastný bestseller rank, tzv. BSR number, ktoré hovorí o tom, ako dobre, alebo ako, v akom objeme sa ten daný výrobok vyrába. A čím je ten bestseller rank nižší, tak na základe neho viete určiť, či daný predmet, a to nemusí byť len tričko, to môže byť e-book, to môže byť fyzický produkt, čokoľvek, čo sa na Amazone predáva, tak viete určiť, či sa daný produkt predáva. A toto je taká vec, ktorá napríklad mňa osobne na Amazone fascinuje, že idete pracovať s tvorbou nejakého produktu, zase to nemusí byť len tričko, to môže byť e-book, to môže byť fyzický produkt, o ktorom máte nejaké dáta, ktoré vám hovoria, či ten produkt bude s pravdepodobnosťou, vysokou, nízkou sa bude predávať, alebo sa nebude predávať. A to je práve také trošku, by som povedal, že ide to proti tej úplnej kreativite, že ten taký ten skutočný umelec, nechcem sa dotknúť nikoho, môj brat patrí medzi tých skutočných umelcov, on robí veľmi pekné diela, je, že je niečo, je krásne, niečo vytváram, ale neviem, či to bude niekto chcieť. Je to trošku taký výstrel do tmy. Áno, ja v mojich očiach ten výtvor môže byť naozaj úžasný, krásny, originálny, všetko, ale proste prejde okolo toho výkladu, okolo tej mojej webovej stránky stovka ľudí a nikto o to ani okom nezavadí a nepredá sa to. Ten bestseller rank na tom Amazone, či už je to v prípade tričiek, sme si povedali, tak vám dáva taký ten určitý možný odhad toho, do akej miery sa to tričko môže predávať. Takže keď idete vytvárať dizajn, tak ho nevytvárate úplne že z nuly, ale nechávate sa inšpirovať tým, čo už existuje. Ja teraz nejdem veľmi do nejakých technických podrobností, pokiaľ vás to zaujíma, nejaké konkrétne detaily, tak mi napíšte dole do komentárov. Chcem vám len predstaviť taký ten základný model fungovania programu Merch by Amazon alebo predaja tričiek cez Amazon. Takže máte nejakú zručnosť, vizuálnu, kreatívnu, viete to s Photoshopom, ste kreatívec, ste umelec, máte potom nejaké zručnosti v marketingu a viete sa orientovať v tom amazonskom ekosystéme a viete vyhľadávať, na to existujú programy, ktoré vám pomôžu, alebo pluginy, ktoré napríklad dáte do Chromu a keď idete na stránku, kde sú tie trička, tak vidíte, s akým bestseller rankom sa tie trička predávajú. Čím vyššie, tak tým predaj, ten kusový predaj toho trička je menší a naopak, čím nižší bestseller rank, tak tým sa to viac predáva. Čo je dôležité a čo je fascinujúce najviac pri týchto amazonských, nie pri všetkých, ale pri tomto to platí, je, že vašou jedinou úlohou je správne identifikovať, vytvoriť ten dizajn, identifikovať, ktorý ten dizajn sa asi bude predávať, nahrať ho do toho vášho účtu, takisto ako keď predávate fyzické produkty alebo e-booky, s tým mám skúsenosť, nahráte ho do vášho rozhrania, a tam vaša práca končí. O všetko ostatné sa v princípe stará Amazon. Táto platforma pri tomto prípade, alebo v tomto prípade funguje pod skratkou POD, alebo Print on Demand. To znamená, že to tričko, ktoré si ten daný zákazník objedná, to nie je tričko, ktoré by ste museli vyrobiť. A teda nemusíte investovať napríklad do nákupu tovaru, nemusíte to držať na sklade, nemusíte to vyposielať. To všetko robí Amazon.
to tričko, ktoré si ten zákazník objedná, je vlastne vytlačené v tom okamžiku, ako ten zákazník za to tričko zaplatí. Veľmi efektívne, žiadne skladové zásoby, proste to, čo sa kúpi, to sa predá. A to je na tom fascinujúce. To, že, na tom, toto, že toto je na tom fascinujúce, má svoju výhodu aj svoju nevýhodu. Výhoda je v tom, že ako náhle do toho nabehnete a začne sa vám dariť, začnete predávať, tak máte naozaj vytvorený pasívny príjem v tom pravom slova zmysle. To znamená, že venujete k tomu povedzme mesiac, dva, tri, a zase hovorím o šťastí, že ste správne identifikovali dizajny, ktoré sa predávajú, tak Amazon bude sprocesovávať celý ten objednávkový proces vo vašom mene za vás a vám len budú prichádzať royalties alebo výplata z čiastka z tej sumy, za ktorú sa to tričko predá. A to je na tom fascinujúce. A tým, že vlastne vy do toho veľmi nevstupujete, do toho objednávkového procesu, tak skutočne sa to približuje tej pravej definícii toho pasívneho príjmu, že niečo urobíte a už vám to potom generuje peniaze a už sa tomu nemusíte venovať, čo samozrejme není úplne pravda, ale berte ma teda teraz rezervou, keď hovorím o tom pasívnom príjme. A to ale na druhú stranu znamená, že záujemcov o vstup do takéhoto programu bude veľmi, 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 veľmi veľa. A čo to znamená na druhú stranu? Niektoré programy má Amazon otvorené pre všetkých. Kindle napríklad je otvorený, Amazon Associate, teda znamená predaj affiliate produktov cez Amazon je otvorený, potom FBA program je otvorený v princípe pre každého, predaj fyzických produktov, ale práve program Merch by Amazon nie je otvorený úplne pre každého. To znamená, a tu sa dostávame k tomu, čo je vlastne ten najťažší krok, že aby ste mohli začať predávať na Amazone trička, tak sa potrebujete registrovať do tohto programu. Keď si zadáte Merch by Amazon, tak vám to hodí nejakú prihlasovaciu stránku, kde môžete požiadať o nomináciu a v rámci tejto nominácie, keď tam vyplníte všetky tie údaje, ktoré to po vás chce, tak vám neostáva nič iné, len dúfať, že vás Amazon schváli. Alebo v tom horšom, smutnejšom prípade neschváli. Toto je bohužiaľ niečo, s čím sa veľmi nedá nič urobiť. Neviete to urýchliť, neviete to nejak ovplyvniť, proste ako náhle tá prihláška raz odíde, tak proste jednoducho je odídená. Je to už len v rukách Amazonu a keď Amazon povie, že to jednoducho vás neschváli, no tak vás neschváli. Zase mohli by sme nájsť nejaké výnimky a tak ďalej, ale vo väčšine prípadov naozaj platí, že niektorí ľudia čakajú, to nie je otázka týždňov, kľudne to môže byť mesiac, dva, pol roka alebo rok, čakajú na schválenie prístupu do toho programu. Je tam jednoducho nátresk, pretože naozaj ten model vám vie vygenerovať, len si povedzme, že keď sa tričko predáva za nejakých 19,90 dolárov, tak tie royalty sa môžu pohybovať vo výške okolo 5, 6, možno 7 dolárov kľudne za jeden predaný kus. Áno? A teraz si predstavte, že naozaj máte jedno tričko a povedzme čisto hypoteticky, že ste naozaj udrli klinec po hlavičke a trafili ste dobrý populárny dizajn a predá sa vám povedzme 10 kusov denne, to máte 70 dolárov denne, krát 30, to máte 2100 dolárov denne len z jedného trička. To je dobrý deal, nie? 2100 dolárov, jedno tričko a sedíte na zadku. Nič nerobíte, nechodíte na poštu, nevybavujete zákaznícke sťažnosti, nevystavujete faktúry, nič. Jednoducho ste urobili ten dizajn, nahrali ste ho a tam vaša práca končí. Zase, ale pozor, priatelia, ono to znie úplne fantasticky, áno, keď si, jedno tričko a 2100 dolárov. A keby som ich mal 10 tých tričiek a z každého sa naozaj predá 10 kusov, tak, hej, môžeme rátať a tá matematika nás skutočne môže zaviesť úplne do nejakej rozprávkovej ríše. Ale treba sa držať pekne pri zemi, pokiaľ to konto nemáte, tak je to vždycky tak trošku lotéria, že netušíte, či vás ten Amazon schváli. Ale teda zoberme do úvahy, že naozaj vás Amazon schváli a dostanete prístup do vášho Merch by Amazon accountu alebo účtu. No a vašou úlohou je už teraz nahrávať tie dizajny. Čo je ešte také dôležité povedať, že
každý ten začiatočník alebo každý, kto začína, tak začína s tzv. 10 slotmi. To znamená, že máte akoby 10 slotov, ktoré môžete naplniť ľubovoľným dizajnom. Tam by sme mohli potom, keby sme išli do podrobnosti, rozprávať o tom, že aký brand by ste mali vytvoriť, aké kľúčové slova použiť a tak ďalej. Do toho teraz nejdem, to je veľmi technické. Hovorím o tej nejakej základnej predstave toho programu. No a naplníte týchto 10 slotov a povedzme, že sa vám to predá. To znamená, že tie kúsky, ktoré ste tam nahrali, tak je o ne záujem a ľudia ich kupujú. Tak postupíte do vyššieho levelu, hovorí sa tomu high tier, alebo akoby vyššia úroveň, kde máte tých slotov 25, potom myslím, že nasleduje 50, potom 100, potom 500 a potom už je to na individuálnom zvážení, niektorí môžu byť kľudne aj na leveli 1000, to znamená, že máte uploadovaných 1000 dizajnov a to neviem, či si to viete predstaviť, ale skúste si zobrať do úvahy tie dáta, tie čísla, že máte jedno tričko a predá sa vám jeden kus, 10 kusov a pri hodnote 7 euro royalty, koľko vám to urobia, keď tých tričiek není 10, ale ich 50, alebo ich 100, alebo ich je 200, na aké čísla sa môžete dostať. Mimochodom, keď hovorím o tých číslach, zase, je to o tom, že to sú výnimočné prípady. Poznám jedného pána, ktorý je veľmi v tomto zručný, volá sa Michael Essek, S-S-E-K, má aj webovú stránku, má aj facebookovú skupinu a jeho royalty sa pohybujú, lebo hovorí aj o tom, píše o tom, dáva teda do verejnosti údaj o tom, koľko zahráva, sa pohybuje okolo 10 000 a viac dolárov a pritom ale teda tých slotov samozrejme má veľa, neviem, či je na 500 alebo na 1000, ale skrátka je to dobré a robí to kontinuálne niekoľko rokov. Inak takisto nájdete veľmi veľa podcastov alebo videí, ktoré vám dajú presnejší taký ten technický náhľad na to, že čo to znamená Merch by Amazon, ako napríklad vyhľadávať dizajny, ako nájsť niekoho na Fiverr, aby vám ten dizajn urobil na novo a tak ďalej a tak ďalej. Takže zase do toho nepôjdem, možno sa tomu budeme venovať niekedy v budúcnosti. Takže máme tu nejaký program, ktorý funguje na Amazone, ktorý je venovaný predaju tričiek. Čo k tomu potrebujete? Vedieť, pracovať s Photoshopom, mať vizuálne cítenie, byť možno umelcom, prípadne vedieť vyhľadávať, a to sa dá naučiť, vedieť vyhľadávať úspešné dizajny a najať niekoho, kto vám ich znovu vytvorí. Zasa velikánsky pozor, ešte toto poviem, na porušenie autorských práv. Ako náhle do tohto vstúpite, tak je veľmi ľahko a rýchlo možné, že tak rýchlo, ako ste ten účet získali alebo pomaly, tak vám ho Amazon zoberie a zatvorí. Amazon vo všeobecnosti je veľmi citlivý na akékoľvek porušovanie autorských práv, trademarkov a podobne. Toto naozaj treba brať veľmi, veľmi, veľmi vážne, pretože sa nechcete ťahať s právnikmi z Ameriky za prsty za to, že ste použili nejaké logo, nejakú postavičku a tak ďalej. Ono hlavne sa to týka takých tých popkultúrnych tričiek, ktoré majú tie odkazy z tej popkultúry a tam teda človeka veľmi svrbia prsty, ale naozaj preč od toho ruky, nájdite si dizajny, ktoré sú evergreeny, ktoré sú univerzálne, ktoré nie sú patentované, nie je tam nejaká ochranná známka a s tými povedzme začnite, až sa viac oťukáte. No a tá tretia vec, takže okrem tých prvých dvoch, že máte nejaké predispozície, že by vás to povedzme bavilo, lebo zase nie každý má vzťah k tričkám, k dizajnom a tak ďalej, tak musíte mať prirodzene teda založený Merch by Amazon account a to je niečo, čo je tak trošku lotéria. Ale myslím si, že ak vás to čo i len trošku zaujíma, možno je to také, že aj by som do toho chcel ísť, ale teraz sa mi veľmi nechce, možno o pol roka, o rok, skúste sa prihlásiť do toho Merch by account, uvidíte, či vás Amazon schváli a pokiaľ áno, rozbehne sa vám to, tak sa to môže stať pre vás veľmi zaujímavým biznisom, full-time biznisom, ktorý navyše má veľmi blízko k tomu, aby sa stal pasívnym príjmom. No a to ma privádza k otázke dňa. Ste napríklad dizajnéri, máte nejaké vlastné trička, vlastné dizajny, ktoré už predávate, alebo nie ste dizajnér, nie ste kreatívec, ale nejakým spôsobom vás táto téma alebo zrovna tento business model zaujíma
a možno by ste sa do toho pustili. Určite mi napíšte dole do komentárov alebo zahlasujte hore na karte. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí a pokiaľ vás zaujíma téma osobného profesného rastu, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu.